S oteplením smrad prichádza obdobie počasia a počasia. No kto by nemal rád dobre pečené počasie, špekačky, klobás. Ja ti ďakujem, Simonka, že si prišla. ale bude to taká atypická grilovačka. Pozeraj, to je kôš. Mesko som už vopred. Hala, vodáni, raman. Akú marinádu si použila? Takú univerzálnu. Smrad, nič viac. Stačí. Simonka, neviem, či si p***a, ale to je 200. Dáme dnu a napijeme ju, Margot. A čakáme. Prešiel náš čas, 200 minút a pozri sa na ten výsledok. Nedokonalé. Prví nedočkavci už môžu dostať papať. Neporiadok, iba smrad a výsledok. Mňam. Ja si myslím, že nie. Teplozdušná fritéza Delimanov vám ponúka nekonečné počasie.